Takže čaute dámy a páni, pri ďalšom hernom videjku, herné videjko budem robiť asi tak hodinku. A dnes som sa rozhodol, že sa troška vyblázníme na mojom svete v Minecrafte. Takže svet máme otvorený, že slepačáren sa volá. Momentálne ako môžete vidieť, mám tu také podmorské akvárium, dalo mi to sakramentské roboty, aby mi zem nenatiekla voda, takže môžeme sa ísť pozrieť hore. Uvidíme, čo tam máme. A mimochodom, ak bude mať toto herné videjko úspech, že bude veľa zhliadnutí a takých sprostostí šelijakých, tak budeme na mojom hlavnom kanáli sa venovať asi iba Minecraftu. Čiže môj herný kanál bol taký testovací, ale nerad hrám jednu hru stále dokola, ale tak uvidíme, čo nám Minecraft dá. Čiže pozrieme tu nejaké škody, aké tu máme. Vidím, že nám tu všetko pekne rastie. No, takže by sme mali ísť pozrieť to, čo máme, čo sa nám tu varí. Ukáž. No fasa. Máme tu sklíčko. Uhlička máme dosť, náradička máme taký dosť. Pozrieme si moje benne, čo tu máme. Wow, ale ja tu mám toho veľo toho tu mám. Čo mám tu? Krasivo, ja. No dobre. Čo by sme akože teraz mohli spraviť? Mohol by som ísť ťažiť nejaké suroviny. Tu som spravil dverečka a budem potrebovať kameň, keďže potrebujem spraviť z tejto plošiny chodníček henta. Takže, aby som nemusel chodiť stále takto po vode. Áno, mám loďku, ale loďka je pase. Tam vidím meď, tam pôjdeme. Ale ideme si naťažiť nejaký ten kamenčok. Tu tam troška hlasnejšie, lebo sa mi páčia tie fajnové zvuky tam. Takže ideme chvíľečku ťažiť. Prečo tu mám štekr? Ja sa nestiaľ štekr. To ešte uhlíčko som tam. Jo, paradiška. Kaž, tak to si tu spravíme. Fajnovo, místečko. Si to všetko vyťažíme. A inak mimochodom mám ešte divočárnu svet založený, ale ten je. Tam mám bejsku a tu by som chcel stavať. Vo vzduchu. Takže uvidíme, čo z toho všetkého bude. Takže paradíška, máme to tu natažené. Šicko, ale mi to tu padá. Dobre, nevadí. Tento svet, neviem, či je mierumilovný, či to mám nastavené na mierumilovný, alebo neviem, ale Minecraft som dlho nehral. Pretože... Ma to neviem, z jakého dôvodu na chvíľočku prestalo baviť, ale tak... Dnes som sa rozhodol, keďže som momentálne po robote, že si dáme taký relaxačné videjko a že si ho poprášime môj svet. Takže uvidíme, čo z toho všetkého bude. A ja by som mohol začať pomaličky stavať ten môj... Dočkaj, alebo spravím si to? Dočkaj, tak to by som to mohol dať. Najúžšie je na tom to, že... Ono to je na figu takto. Takto. A tam sa to neutoto. A asi som došiel na princíp, ako to jednoducho spraviť. A tuto by som si chcel spraviť takú on. Aby som nemusel... Že to je ďaleko. No nevadí. Bola čo vymyslí, na akýto plošinku som povedal, nepadaj mi do vody. Takto, aby sa to dalo obchádzať. Toto by som mohol dať dopreč. Lebo mi to tu zavadá, dáme zase kameň. Takto. Aha. Ukáž, jak to tu vyzíra. Jaj, neutop sa, kámo, neutop sa, no. Alebo nebudem to hodiť.
Ja si cestičku spravím takto. Problémy to bude robiť asi nejaké toto IZE, jak sa to volá? Hlina. Takže spravíme to jednoduchým štýlom, že... Kámo, ale tak... Zade to. Lebo sakramensky ma to štve, keď to musím... obchádzať. Ja to ešte potom časom vylepším, ja chcem len vedieť, jak to bude na hrubo vyzerať. Takže nechajte ma sprnete v komentároch, a čak ty si oný, ty to nevíš. A čo keď to neviem, ja si užívam hru, moja hra, môj svet. A ešte by som chcel vedieť, ak to bude a kde budete kúkať toto video, že aký je dobrý server na súboje. Mohli by ste mi poradiť, čo vy na to? Ja len kibicovať aj na TikToku a na YouTube, a mohli by ste mi aj poradiť troška. Lebo takto to hrať, že len stáva, to ma nebaví. Ja by som chcel skúšať aj rôzne servery. Takže chalanická, až budete kúkať toto video, kto máte server, mali by ste záujem, aby som ho vyskúšal, napíšte mi to dole do komentára. A jedno, či to budete kúkať toto video na, iba tam, na YouTube alebo na TikToku. Chcel by som vedieť nejaké dobré oné servery. Ale také samozrejme, čo sú není zavírené a sú tam normálni ľudí. Lebo za jedno, nemám rád blbcov, nemám rád ľudí, čo sa povyšujú, a za druhé, túto hru si chcem už íť. Wow, kámo, ale tak toto není dobré. Dočkaj, prečo som tam dal toto? Daj mi toto. Toto daj preč. Aj toto daj preč. No. Takto si to pekne. A inak mimochodom... Aha, uhli. Ja som tu mal uhli. Daj sem. Uhličko. To sa zíde. Mám tu nejaké tie potvorky, alebo tento svet mám mieru milovný? Neviem, že by som išiel rýpať do niekoho. Rýpať, no. Za chvíľačku vám ukážem moju haciendu, len idem pozrieť nejakých tých creeperov. A dúfam, že sa tu zase nestratím, lebo ja to ľúbim, že motám sa tu po vlastnom svete a ľúbim sa tu stratiť. Dočkaj, tuším, aj nejaké drevo budeme potrebovať, čiže na toto si zoberieme sekerku a uvidíme. Naťažíme nejaké tie stromy, lebo tipujem, že drevo bude asi treba. Ale tak to je jedno. Títo srandy to ma tak vytáča, lebo ono tu stále rastie. A čo tu? Čo je to? Neviem, volá, čo som zebral. Neviem, volá, čo som zebral. Aha, takže toto máme mieru milovný svet. Výborne, takže tu ma teraz ohrozovať nebude nikto. A... Tuto si môžem kľudne stavať. Lebo na tom ďalšom svete, čo tam mám divočárna sa volá, slepačárne, ten sa neviem. Ten mám nastavený normálne, čiže je tam také niečo, že môžem tam mať creeperov a takéto príšerky šerili, aké len, že to má vytáča, keď volá, čo si staváš. A dojde Ujo Creeper. A Ujo Creeper ty tam len tak, že sa mu chce buchne. A môžeš to robiť znova. Čo sa mi akože veľmi neľúbi, ale tak... Au. Koľko som je ten za ten čas, čo som to nehral, dobre mi tu zaraz. Oha, delfín, poď sem. Poď sem, kámo, teba stiem. Čo sa stane, keď ho chytím? Uja delfína. No. No. Idem vám ukázať moju bejku. Aha, toto sa mi podarilo postaviť za tedy. Ono to ide takto do kopca. Tu máme náradíčko, však klasika, ešte tu nemám skoro nič zariadené.
nejaký sopel zelený mi tam rastie. Ale zeberiem vás pozrieť moje akvárium. Takže, hovorím, tuto dole som sa troška vyhral. A mám to takéto akvárium fajnovo, čiže vidím pod vodu. Škoda, že tam nemôžem dať nejaké dvere. Tam nič mi tu neteče, ok, tomu sa budem venovať neskôr. Takže ideme pozrieť hore. Máme tu niečo, čo budem potrebovať. Čo máme? Svietiace bobule, to som bol v pekle, ani neviem, ako som sa tam dostal. Toto máme čo? Meď. Plátok melónu, kvitnúca azálka. Na čo je azálka? Na čo je azálka? Neviem, netuším. A tuto máme uhlie, vedro a medená tehlička. Aha. Takže, chcelo by to nejaké semiačka. Dubová sadenica, to nestiem. Ale mohol by som si nasadiť melón. Čo vy na to? Dá mi to nejaké semienka. A dalo mi to semienka. Počkaj. Spravíme to takto. A ideme si dať one. Pardon, chcel som spraviť údržbu trubka. Ideme si spraviť záhradu. Mám karampač. Nemám karampač. Čiže karampač si budem musieť vyrobiť. Ukáž. Potrebujem paličku. A kde nájdem paličku? Palica. No to budem potrebovať jeden. Počkaj, jak sa? Ja som to normálne zabudol hrať. Počkaj, ja potrebujem paličku spraviť. Ja normálne, že teraz neviem, jak spraviť palicu. Pardon, dámy a páni, musíme na to dojsť. Spravím palicu. Ja som normálne zabudol. Počkaj, bolo čo s tým vyskúšať. Daj mi toto. No ja ti neviem. Buď som slepý, alebo ju nevidím. Tu nemám paličky.
Jaks? Kámo, ale tak to si robí srandu? Palica. No, prečo to má zdvojenú, keď to bol aký bug? Keď mi to ukazovalo, že ne. Dobre, ale nevadí, došli sme na to. Budem potrebovať karampáč a dáme si ešte asi jeden karampáč. Dáme pre istotu, dáme dva. Nevadí, ten necháme za to, tam ten nebudem potrebovať. A ideme si postaviť záhradu na melóny. Na melónos, na melónos, takže... Ideme mať záhradu na melóny. Tuto. Tak to si toto vyčistíme, ale neviem, aké veľké to bude. Sice moc veľké by som to nechcel. Ale tak spravíme záhradu na melónos. A zoberiem to asi z tejto strany a uvidíme. Typujem si, že budem potom potrebovať ešte rýl, ale tak... Čo už... To si tu dáme preč. Počkaj, ja budem musieť zvyhodiť voľaké suroviny, lebo mám toho veľa. Máme toho veľa. Takže toto nepotrebujem, toto nepotrebujem, toto nepotrebujem, toto nepotrebujem. Semiačka dáme za to sem, ani toto nebudem potrebovať. Zatalanie semiačka nie, toto. OK, takže čo bude naša priorita teraz? Čo by som ešte chcel? Takže zás budem potrebovať páličku. A budem potrebovať rýl. Takže daj mi toto. Daj mi toto, hovorím, a daj mi, kámo, ako, čo robíš teraz? Toto nie je to, čo zás ukazuje? Palica. Tak ale čo si? To je ako... Vážne budem potrebovať tie bambusové srandy, však a tu sú dobre. Som sa lakol, že budem musieť ísť na bambus. A nakoniec na bambus nebudem musieť ísť. Čiže, čo som to hovoril, že budem potrebovať? Toto som chcel. Ježiš, zastopí tá kameň. Furt volačo. Ale ja s tým, toto mi vyrob a vyrob mi to všetko. A čo budem potrebovať? Na mňa budem potrebovať dlažobný kameň. Čiže teraz si vyrobíme rýlos. A rýle spravíme dva. Dobre. Myslím, že teraz by to malo stačiť. A ideme na to. Si spravíme si zlato. Toto si tu poberiem. To mi bude ešte treba potom. No, že máme tu aj dosť kameňa. Čiže toto odhodíme to preč. Pretože teraz momentálne ten kameň akože nebudem potrebovať, lebo tam chcem dať hlinu. A uvidíme, či nám budú rásť melónes. Také fajnové melónes, či nám budú rásť. A mohli by. No by som bral také melónes fajnové. Že by som to dal. A nie, nemusím. Dobre. Teraz poprosím ešte toto. Takto. Toto je čo? Peň. To dáme preč. Ten nebudeme potrebovať. OK. Počkajte, nie. Toto je toto. Dáme preč, takto. Chodíky si to nechám. No. Tu si nechám cestičku, čiže. Tak ale.
Prečo mi tento nejde? Aha, bola tam liána. A som zvedavý na tie veľké melóny, čo mi tu narastú. Koľko mám tých semáčok? 10, nie? Tam si to zatiaľ takto. Tuto dáme oné. Kde mám kýbel? Budem teraz potrebovať kýbel na lodičku. A keďže kýbel mám, ja neviem, jak sa mi podarilo nájsť železo, ale tak našiel som železo. Kýbel si daj do paprči, hovorím. A budeš potrebovať kýbel. A ideme na izé vody. A keďže tu izé vody máme dosť. Receptúra, dobre môj. Dáme to tuto. A nám to bude stačiť. Keď to stačí, nebude, tak dáme ešte. A ideme si zobrať semiačka. A semiačka máme, čo je to, kakaové boby. To som nechcel kakaové boby, ale ja som z tej melu. Plátok melona. Toto dáme preč. A melónové semienka, daj ich sem. A dáme ich a ideme ich nasadiť a uvidíme, jak nám melónové semáčka budú rád. Neviem, či som to nespravil aj. Haló? Urobil som volačo špatne. Ja nemôžem... Kámo, ale tak... Prečo nemôžem? Jak sa sadia melónové semáčka, haló? Pomoc? Tak tým pádom sa prdeli, lebo ja to neviem zasadiť. Jak zasadí melónové semačka? Haló? Kámo, tak keď sa zadíme si melónové semačka, tak ja neviem, jak sa to sadí. Ešte som bol, že ona to neprižiel. Takže... Čo máme? Jablko. Skúsime jablko, hej? Skúsime jablko. Semačka? Nie? To nemôžem spraviť nič? Prečo sa nemôžem spraviť nič? Tak dám toto, prečo to nebudem potrebovať zatiaľ? Ale ja som z toho kapalník predeli. Ja neviem, jak zasadím melónové semáčka. A to je predeli toto. Pšeničné semínka. Tak idem som pšenicu sadiť. Napíšte mi do komentára, jak sa sadí pšenica. Lebo ja to evidentne neviem. Ideme nasadiť pšenicu. No, máme noc, samozrejme slunečko zašlo a mám len 4 semačka. Tak ale... Prečo nemôžem ani? Bola čo je špatne? Ale že to je pšenica, haló. Tak ja som z toho jeleň. Alebo že tam musím dať 20 vody, alebo ako? Ukážte raz. Nie, nemôžem. Prečo?
Bola, že sa pozralo? Počkaj. Nemôžem. Ešte nož. Aha! Pardon, dámy a páni, ja som si to neuvedomil, že musím spraviť ešte toto. Takže je to moja chyba. Omlúvam sa za všetko, áno. Takže až teraz môžeme zahradničiť. Takže sem dáme semáčka. Dobre. Teraz dáme aj melónové. Ukáž miesto na pestovanie. Abo zvolil miesto na pestovanie. Dobre, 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 dobre. A sem dáme melónos. OK. Takže sme došli na to, jak to treba robiť. Máme 10, toto je pšenica a tu máme melóny. Čiže môžeme takúto provizornú záhradku. Áno, táto je záhradka len provizorná. Nebudeme sa toho držať, pretože toto je len taká testovacia záhradka. Áno. No. To by sme mali. Ideme pozrieť, či ešte nemáme semínka voláke. Ne, čo tu máme ešte? Ešte by som mal nasadiť melóny, ale... Svietiace bobule, ukáž. Čo s tými svietiacimi? Oni mi to tu bude svietiť, ale kúkaj na to, kúkaj na to. Kámo. Ja mi to evidentne svietilo, vole, ako sa nedá povedať, ale ako dekorácia je to fajnes. No, čo tu ešte máme? Čo by sme mohli vyšpekulovať? Lebo idem žbrílať po onom. Ukáž, kde som, jaké som súradnice. 64-21, OK. Takže, mohli by sme sa motať po okolí. Máme nejakú výbavičku. Dočkaj, ty desky by som mohol vyhodiť. Toto určite preč. Lebo to budem potrebovať. A toto všetko môže ísť aj toto preč. A toto všetko môže ísť sem. No, takže zoberieme karampáč do ruky. A, haló, pustíš ma, prosím ťa von, ďakujem. A ideme sa tu motať. Som vedavý, či sa tu stratím, alebo nie. A mohol by som tu spraviť ešte... Počkaj, volá čo ma teraz napadlo, čo by som ešte mohol vyskúšať. Ja tu mám fakle. Neviem síce na čo toto robím, ale určite sa ešte ale tak, bože, tak to aby som si našol dom. Dáme to sem. Dáme to sem, hovorím. Takto, hop, hop. Takto. Takto. Tuto. Takto. A takto. To bude môj, a ešte takto. A už ich sem dám. Všade veľo, aby som sa vrátil domov. Áno. Lebo domov je len tam, kde je svetlo. Tak, dámy a páni, ešte raz si skontrolujem súradnice pre istotu. 64-23, OK. A môžeme ísť na výlet. No, ja som si toto zastával, teraz je dobre. Aha, tady to. Dobre, takže ideme sa tady to motať. A bol by som rád, že čo všetko tu nájdem. Si tu presekať cestu, lebo tu je húština. A bol by som tu objaviť voľakú jaskyňu, lebo síce tam som nejako mal, ale tam je voda a tam ma to nejako neťahá. Takže ja to zeberiem tady. Pozri, koľko uhlia tam mám. Ideme si naťažiť nejaké uhlie.
Kamátek. Ja sa k tebe dostanem, Midroše. Nie, si vymeníme vercajk a pustíme sa do teba. Máme, našli sme uhlíčko. Volačo som vyťať, že ešte síce neviem, čo to je, ale volačo určite. OK. Kámo, to je jaký výhľad. Podívaj sa na to. Aj tu budeme potom časom stavať. Ja mám nápad, a sa mi nestane nič. Ovca. Ale jak ťa zebrať? Ovca, ovca. Dala mi vlnu a maslne. Udobná to ovca. Ale volačo sme našli tuto. Kámo! Už som čakal, že padne dole. Už som to... Ja som to normálne videl, že tam zaučí. Si to oveľa materiálu by som nedošiel. Došiel by som iba oného sekery. To je najmenej si to vycraftiť. Ale tak už by mohol byť aj deň, lebo však prdlačku tu vidím. Ukáž, kráves. Ale to by ma zaujímalo, jak tam dotiahne kravu, lebo aj hydinu by som chcel chovať, aj takéto veci. A zás jednoducho sa motať po ostrove. Ty, kámo, kúkaj, čo som tu našol. Tu bude veľa toho, asi typujem. Momentálne, akože... Aha. Jau, to som nechcel. Ale ideme pozrieť túto dole. Prečo som si nezebral faklu? Aha. Takže to nepôjde tady. Tam máme vodu. A nerad by som sa tam akože člupal, lebo nebolo by to dobre akože mokré trenclie a tak, víte, a teraz taká tá chrypková epidémios. Ukáž, máme ďalšiu vodu. Kámo, jak tu zistím mapu toho ostrova? To by som chcel vedieť. Lebo by som chcel zistiť pár vecí, čo sa tu nachádza a čo nie, lebo momentálne teraz tu mám same bambusy a tu má akože... Máme pod vodu. A tam máme rybíšku. Tam je bambusy a to je otrava. Ja by som si vedieť, čo zistím na ostrove. Dajme tomu, že keď nehrám na servery, hej? Neviem, na čo beriem bambus, keď ho mám teraz dosť, ale tak zavadal mi v ceste, tak som ho musel zobrať. Ja skoro som tam zaučal, a to by som nerád, aby som tam zaučal, aby som... Wow. Prečo to nesekám ze sekáčom, aby to bolo jednoduchšie akože? Mať kopu bambusu a neviem k čomu mi akože bude ten bambus, len mi to tu zavádza kopu bambusu. Písku tu mám na sklo dosť, ale aha, tu som našiel melóny. Tu máme zvierence, tak už vím, kde pôjdem na zvierence, keď si budem zakladať farmu. Tu budem hľadať zvierence, len musím zistiť... Pagagaj. Aha, Pagagaj, poď sem. Ja mu jednu uvalím z tú sekeru, stane sa mu volačo.
se bagagaj. Zaso. Potrebujem aj voľnú ruku, si bola čo vyskúšať. No jednu som mu uvalil teraz. Vatem, bagagaj. Vatem, bagagaj. Ježi, ja som bagagaja. Nemám semínka. Sakra práce. Melo, nesteš? Kde si? Kde si, papuch? Nesteš, Melo? Tu si. Pérko, na čo mi je pérko? Ja som ste voľné. Papagája. No tak nič, papagáj nebude. Idem dobre. Ani nie, ale sa to jedno. Da-da, bublinky, rybišky. Máme jedna rybiška. Druhá rybiška. Dobre, máme obidve rybišky. No, ukáž, tam je kravíška. Kravíšku nepotrebujeme. Momentálne teraz sa chcem dostať domov, pretože ideme pozrieť tú našu farmu. Ukáž, kde som. Idem dobre. A tam je, bude tuto za tým tónim. A keď tak sa budeme troška motať. A ja sprostý som si nezebral čln. Jaj. No, nevadí. Bože, to je otrava, tady to ísť, ukáž, musím sa dostať od tohoto preč. S člnom by to bolo samozrejme jednoduchšie. Lenže keď ja som si čln nezebral, teraz musím typovať, že kade ten dom. A tu máme tu moju pláž. Tuto prosím pekne chodím ťažiť piesok na asklo, na okna. Tu ten piesok ale taký nestabilný. A hen tam mám svoj domček. Môžeme sa ísť pozrieť, ak to vyzíra z ďalky. A tým pádom toto videjko a túto epizódku pre dnešok ukončíme. A budeme sa venovať potom šíšte. Alebo môžeme pozrieť aj tu ten ďalší svet. To sa volá Slepačárne, alebo tak nejako sa to volá, kde plánujem stavať bejsku do oblakov. To je nádherný ostrov, kde žijem. Je to parádička. Prečo sa potápam? Tak to vyzíra môj nedostávaný domček. Ideme skontrolovať našu záhradku. Sice neviem, na čo mi tá žranica teraz bude, keďže toto mám mierumilovný svet a všetkých tých oných som zrušil odtiaľ, ale je tu nádherne. Takto by som si predstavoval svoju dovolenku. A pozri, ak to vypadá tu moje akvárium. Víte, toto som ťahal sem a to nejako upravíme potom. Ešte sice neviem ako, ale tak ako to upravím. Ukáž? No, toto som nechcel spraviť. Nám toto pekne rastie. Ty koco, to čo je? Aha. Kámo, ja som si to tu nasadil, ale tým... No, už je to v prde. Prišiel som o svietiace bobule, sice neviem na čo boli, ale tak čo už. Takže díky, dámy a páni, že ste sledovali toto videjko, opätovný návrat do môjho sveta. Tu mám záhradku fajnú, tu mám výhľad na oceán, tu všetko svíti. Takže lajkujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalšom Minecraft videu. Čau!